Niečo sa vo mne muselo proste asi zlomiť, keď som poslala tú prihlášku, pretože nikdy som nad tým bežne vo svojom živote nerozmýšľala, že by som šla do nejakej šovky. Vždycky to bolo také tabu téma, ale zradci ma ohúrili v podstate hneď na prvú dobrú. Zamilovala som sa hneď do toho. Tu první českou sérii máš na mysli, jo? Áno, do celého toho konceptu. A v podstate si hovorím, že však prečo nie, vyskúšam to. Nečakala som, že by ma vybrali, takže... No a teď mi řekni, tak tě najednou jako vybrali, ty jsi teda dorazila na to nástupiště. Jaký byl najednou ten pocit teda přijít na to nástupiště, s čím si tam vlastně jakoby šla? Jak ti najednou byli sympatický ty lidi, kteří tam čekali, nesympatický lidi? Jak si člověk v tuhletu chvíli rozhodne, koho osloví a ke komu si stoupne a komu řekne čau, já jsem Vanily? Tak akože pomedzi to, ako ma vybrali, ako som sa dostala na nástupište, bolo veľa castingov, veľa iných opletačiek. Čo sa týka toho nástupu na to nástupište, tak bol to taký šok. Zrazu predsa vidím cudzích ľudí. Ja som tam šla s tým, že teda to je hra. Mala som to v hlave takto nastavené, takže som vedela, že už aj oni idú niečo hrať. A teraz som nevedela, či idú hrať od prvej sekundy, alebo najprv sa chvíľku ako chcú oboznámiť s ostatnými ľuďmi, až potom vlastne začať niečo hrať. Takže bolo to zvláštne, ale zároveň ja som extrovertný typ, mám rada ľudí, takže som sa na to tešila. Keď som videla tých ľudí tam, tak som bola taká, že poďme do toho, poďme sa zoznamovať. Řekla si zajímavou věc, že jsi vlastně kladla otázku, to mě vůbec nenapadlo a možná jsem jako blbej, ale že jsi řekla, tak jsem přemýšlela, jestli ty lidi budou hrát od první minuty, nebo jestli si nechají chviličku na rozmyšlenou. Teď zpětně, máš pocit, že všichni hráli od první minuty, anebo že tam byla ta chvilička na rozmyšlenou, protože ta cesta tím vlakem mi ještě nepřišla úplně jako hráčská. Tak ťažko povedať, keďže som sa asi úplne o tomto nebavila s ostatnými hráčmi. Môžem to povedať iba tak z nejakého svojho pocitu. Jo. A myslím si, že niektorí hrali a niektorí zase skôr nie. Že skôr boli ešte takí celí rozjarený z tej danej situácie. Hele, zkus mi říct, jak rychle si člověk na začátku najde spojence nebo přátele, nebo v úvozovkách přátele, protože když jsme tady měli vlastně hodně vypadlíků ze zráců, ať už to byl Mára, nebo to byl prostě Michal, nebo to byla Karolína minulý týden a tak dál, tak vlastně hodně lidí řekne, že vlastně stačí hrozně malinko k tomu, aby se tam někdo z té skupiny v tom přátelském módu objevil. Áno, je to tak, ja s tým súhlasím, pretože tým, že to je celá tá situácia, celý ten proces a celá tá alternatívna realita, do ktorej sme vtiahnutí, je brutálne odrezaná od bežného života, nemáme kontakt s inými ľuďmi, tak v podstate tam už sa po 2 dňoch stáva, že tých ľudí poznáme, ako by sme ich poznali 2 týždňa alebo mesiac proste, čo je neuveriteľné, v bežnom živote to takto nie je.